Čiže dobrý večer, dámy a páni, moje meno je MacBanana a vítajte pri novom videu z hry Kerbal Space Program. Dneska si vysvetlíme, o čo ide, o čo v tejto hre ide, čiže tu vidíte, počkajte, že najprv toto je hlavný kokpit, toto bez toho je vaša loď, povedzme tomu na nič, tu nás si hore zmeníme rýchlo meno, to bude test Rodscat. Tak, tu vidíte nová, načtať loď, uložiť loď, na štart a odísť z tejto budovy. Tak. Takže tu sú kokpity, tu máte motory a nádrže, tu je na ovládanie lodí, tu máte takéto štruktúra, alebo nejak tak, to sú všelijaké dekapoére a teda, čo si vysvetlíme, aerodynamika, tu viete, tu sú baterky a všelijaké padáky, kolesa a teda tu sú teplomere, barometre, tu máte nejaké, no proste to sú na vedu, no, nejaké vedecké. A toto teraz sa týmto chol som do mikrofónu, týmto to teraz nezaoberajte. Fajn. Čiže keď máme toto, kokpit, tak trebalo by nám nejaké palivo, že? Takže dáme si toto, ale nie, najprv si tam pridáme stabilizátor, nad to si dáme padák, pod to si dáme SAS a tu je symetria a 3 tieto, to je na lepšiu air size, na obratnosť. Tak, teraz si pridáme fuel tanky. Tieto veľké dve. Alebo dve, áno. Tento motor, naľavo vidíte maximálny výkon a vectoring je, že sa s ním dá otáčať. Tak fajn, toto presne chceme. A teraz dáme dekapoér. Dekapoér je to, že všetko pod dekapoérom spadne, keď tú fázu ako keby spustíte, tak a teraz si pridáme jednu túto nádrž, za to si dáme, no pod to si dáme tento motor a k tomu si dáme tieto dekapoéry, tak, to znamená, to sú proste radiálne, že sú takto a nie sú takto, to robí to isté. A pridáme si k tomu boostre na pevné palivo. To je proste nedá sa ovládať ich rýchlosť, alebo proste nedajú sa vypnúť tieto. Ale tieto natekuté idú ovládať. Že môžete pridávať a ubúdať z plynu. Tak. Pridáme sem toto. Pridáme na to niečo z aerodynamiky. Toto. Pridáme si sem ešte tieto. Tak. Ešte hore. No tak sem nie. Sem. Tak. A ešte to môžeme nejak spojiť týmto, aby bola trošku pevnejšia tá loď. Tak. A ešte takto. A ešte tak. Ešte takto. Do kríža. Fajn. Toto by bolo asi tak na štart, to je vaša základná loď. Tak, a teraz, ešte takúto vec, to vám drží tú raketu proste. Tak, pri štarte, keď máte príliš ťažkú. Čiže, ako prvé sa zapnú tieto 3 motory, potom sa zapne toto, ale počkajte, toto presunieme do toho, to sú tie radiálne dekapoére, tento motor dáme k týmto, najprv sa zapnú tieto, nás vyniesie hore, potom tú raketu pustíme, potom keď nám v tom dojde palivo, tak odhodíme tieto, potom odhodíme túto a zapneme potom zapneme motor a nakoniec padák. Chápeme, fajn, launch. Ideme na štart. Čiže pri
tejto obrazovke, čo sa vám teraz, no proste keď sa vám to načíta, tak vám dropnú FPS na minimum, pretože sa načíta fyzika hry, čiže sa neľakajte, vidíte, proste keď vám napíše time warp 1, hneď mi skočilo jedno FPS, ale vy to nevidíte, to sa načíta fyzika, tak. Uvidíte potom, no, dosah kimáca tá loď, čiže predstavíme si zatiaľ čo najrýchlejšie toto, čiže shiftom sa, no ja sa bojím, že to nespadne. No tak my si to vysvetlíme počas letu. Spaceom to odštartujeme a shiftom zapíname. Tak. Tečkom sa zapína SAS modul, to je na lepšiu, to taký pekný tieň, na lepšiu, proste SAS to je navigácia a RSAS, aby ste boli stále v tomto smere. Tak. Hore máte nadmorskú výšku, toto je niečo ako navigácia, povedzme tomu, tu máte posádku, tu máte resource, to sú proste elektrina, okysličenie, pevné palivo, tekuté palivo, tu je zrýchlenie času, tu nedoporúčam v týchto nízkych. A tu nás sú tieto stage, tu je ešte docking a mapa, to tiež sa zapína M-kom, tu navidíte celú obežnú dráhu okolo Slnka, je tu pomerne dosť planet, čiže tak. A nám už došlo toto palivo, už ideme na tieto solidné boostre. Tak, trošku sa, a drzte sa väčšinou v tomto kruhu, tak, práve nám došlo palivo, čiže my to odhodíme watt spaceom a zapneme ten stredný shit. My sme to zle. No, čiže toto bol fail, čiže videli ste, že sa nám to, tie stage trošku nám nevyšli tak, ako by sme chceli. Čiže väčšinou sa držte v tomto kruhu. To vám, počkajte, ja vám to zatiaľ nejak vysvetlím trošku. Zoberiem z paliva. Tak, tu vám vzniká apoapsis, to je najvyšší bod, no to si ešte vysvetlíme. Čiže pridáme na najviac palivo, plyn, ale nevidie, no táto raketa bola zostaná trošku narýchlo, čiže není to presne tak, ako by sme chceli. Že videli ste tam ten fail s tým krokom, s tými krokami, tak. Zatiaľ sme ešte stále práve prekročíme druhú časť atmosféry. Tá naša prvá misia tentokrát je dostať sa na orbit, čiže vidíte, za chvíľu sme na orbite za 3, 2, dúfam, že mi to vyjde, 1, nie, tak áno, už sme v orbite, vidíte, sme v orbite a teraz je najlepšie stále trošku ubrať plynu, vypnúť RSAS a držať sa v tom kruhu na tej guli. To je ako keby zemeguľa. Tak a teraz vypneme úplne palivo a pozrieme sa na mapu. Vidíte vašu apoapsis. To je najvyšší bod, ktorý dosiahnete v terajšej rýchlosti. Čiže naša rýchlosť je 1970 metrov za sekundu a vidíte, približujeme sa k apoapsis. A za 7 minút k nej dorazíme a vtedy je najlepšie spraviť zážih. To je, že sa vám tá apoapsis rozšíri a my ju máme strašne diúnu, no to je jedno. Čiže tá apoapsis sa nám rozšíri a tak sa dostanete na obežnú dráhu Moonu a priťahne vás gravitácia Moonu a dostanete sa na mesiac. Tak, no Moonu, tak. Čiže teraz čakáme, ale môžete si vytvoriť manéver. To slúži väčšinou na... No tak teraz mi to zase nevyšlo, čiže pridáme si ďalší a skúsime si vytvoriť no nejaký taký, aby sme no vidíte, že to nie je sranda, pretože tá naša orbita je dosť...
Ach. No, ešte. Čakaj, ja sa vám pozriem, že koľko sme od... No, ešte máme dosť. Tak. Zatiaľ sa môžeme hrať s týmto. Toto vám zaberie veľa času, pretože nastaviť si tu apoapsis tak, ako chcete, je väčšinou. Ale aj tak my nebudeme mať toľko paliva, aby sme sa dostali až na No, možno dosiahneme, ale myslím si, že nie. Nedosiahneme ani túto periapsis, ktorú teraz... Apoapsis, ktorú teraz tu robíme. Tak, a vidíte, že... No nevidíte, pretože tá naša apoapsis je takáto divná, ale... Proste nejak takto sa dostanete potom aj na Moon. Lenže naša apoapsis je takáto. Aha, ja som toto spravil zle. Pardon. Toto bol fail. Čiže najprv si ju pekne vytvoríte okolo Kerbinu. Ale my máme aj tak strašne zlú tú orbitu. Ach. No. To je pomerne dobrá. Tak, a koľko sme zatiaľ? 5 minút. Zatiaľ si vysvetlíme, čo je čo. Ja som ten manéver zrušila. Bol taký krásny. Ježiš. Ne. No tak tento je už zlý. Môžeme ho zase vypnúť. Proste je s tým dosť. Ach. No a teraz čo najrýchlejšie si nejaký vytvoriť, pretože... Aby som to zatiaľ... Pardon, že teraz som... Jo, niečo takéto by som si predstavoval, čiže toto by mohla byť... Není dokonal, ale myslím si, že bude stačiť. Čiže zatiaľ tak, už to necháme. Ja som taký retard. Oh my dear. Pardon, tak, čiže spravíme si teraz len zatiaľ na ukážku, nebude to takú, ako by som chcel, pretože s týmto sa tak dlho treba pípať, ale myslím si, že je to teraz celkom dobré. Tak. A tu navidíte, že za 2 minúty máme spraviť zážeh. Čiže za 2 minúty pôjdeme na 2200, ale tu nám nevystačí palivo, čiže zbytočne sme si robili ten manéver, keďže nemáme dosť paliva, ale aspoň sme si ukázali. Tak. Takže teraz trošku môžeme zrýchliť čas. No takto to bol fail. Ty vole. My sme to nestihli. No, čiže vidíte, že aj takéto veci sa dejú. A teraz už ideme, povedzme, tomu, že pristáť na zemi. Čiže
nájdeme si takýto kruh, ako sme videli teraz, ale s x-om. A to znamená, že keď budeme letieť takto, tak spomalíme. Vidíte, spomaľujeme naša rýchlosť. Tak, a nemáme palivo, čiže teraz len odhodíme. Dúfam, že sa to odpojí. Len odpojí, keďže to bolo zle nastavené, no, takže fail. Tak a teraz už len čakáme, pretože spadneme. Sama príťažlivosť Zeme nás pritiahne. Tak, môžeme to povedať takto. Wow. Tak, práve sa dostávame do atmosféry. Bože, toto bol fail, ja som tam nepridal ten decoupler, ach, bože. Tak už sme v atmosfére, že vidíte, že začíname horieť. To je asi každému. No a my sme otvorili padak, what? No, tak toto je v prdeli. Poviem vám to rovno, že toto je v prdeli. Pretože sme na 3000 metrov a otvorili sme padak, čiže nám padak praskol a v rýchlosti, no alebo možno stihneme to spomaliť a pristať. No ja si myslím, že nie. Že vybuchneme. Bum. Ach. Fú. Čiže naši